Úžasný. Úžasný pocit po skončení sezóny 2008-2009. Nepredpokladal, že by sme mohli v tejto sezóne tak úspešne reprezentovať a tak úspešne stáť. Toto je niečo úžasné. Fakt je to, ja to veľmi cením. Myslím si, že momentálne naštartovaná veľmi dobrá éra klubová a som zvedavý, čo z toho vyzíde. Nebraním sa ničomu a myslím si, že pri určitej súhre okolností to môže dopadnúť veľmi zle, ale veľmi dobre. Tak v prvom rade je to zásluha hráčov, myslím si, že na tom sa podielali veľmi a teším sa, že aj ja spolu s realizačným tímom sme sa našli v tých úlohách, ktoré sme dostali od majiteľov. Tak ja si myslím, že to bol vynikajúci štart do sezóny. O to tá sezóna bude ľahšia, že súperi sú silní, takže určite to nebude ľahké, no ale hovorím, ten začiatok zase dáva šance, že to bude dobrá sezóna. Ja by som chcel len to, aby my sme mali našich fanúšikov, ktorí pravidelne chodia, či už v časoch krajších, či už v časoch horších, ale nám držia palce, aby teda chodili na štadión permanentne, aby boli spokojní, aby sme ich našou hrou zabávali. Toto je najdôležitejšie, pretože futbal sa hrá pre diváka. Ja by som bol najradšej, keby mali plné hľadisko vždy. Aby bol ten fotbal stále dobrý, to znamená, aby to bolo slušné prostredie, slušná atmosféra. No a minimálne umiestnenie medzi prvými tromi na konci sezóny, čiže dostať sa niekde do tej Európy. No. Tak odkázať by som chcel, aby ľudia sa bavili futbalom, bavili sa športom, aby sa chodili pozrieť na našu hru a nech im prináša radosť. Tak aby bol záujem o futbal medzi malými deťmi, medzi mládežou a potom ten futbal nikdy nezanikne. To je to najdôležitejšie a treba tej mládeži vytvárať také podmienky, aby naozaj mala chuť ten futbal hrať. Sme teraz prví, môžeme byť za 5 kvôl niekde v nižších vodách, ale osobne si myslím, že budeme sa snažiť robiť ľuďom radosť a bez ohľadu na to, na akom budeme poste, ale verím, že sa udržíme v hornej polovici tabulky, pretože si myslím, že toto mužstvo na to má. Či náhodou nie je vo víne tak ako pravda. Všetky svoje hriechy priznávam, zbytý a zranený zaspávam. No, všetko najlepšie, dobré výkony, dobré výsledky, aby sa im vyhýbali zranenia, aby sa dostali do Európy, aby vlastne dokázali viacej ako Slovan a Žilina v tomto roku. Všetko dobre, aby sa im darilo a aby skončili prví v lige. Čo by som chcela zaželať? Ja neviem, nech sa aj darí. Majstrovský titul. No, to by bolo pekné.